to za dverami, čo sa to tu deje? Mikuláš sa tajne popod fúzy smeje. Všetky deti vedia, 6. už bude. Prípravy od rána tiež sú v plnom prúde. Je to za dverami, Mikuláš sám velí. Anielici, čertík, pomocníci skvelí. Pripravte sa rýchlo, máme veľa práce. Potešíme všetkých, nech nikto neplače. Hej deti, počujete sa ne? Nepríde Mikuláš. Hej deti, topánky prichystané. Do okna si ich dáš. Hej deti, a čo sa potom stane? Príde Mikuláš. Lízatka a cukríky, čokolády, perníky.